Vítam vás pri ďalšom videu. Teraz som sa rozhodol, že budem točiť Shake and Fidget. Bude vyše dielov, takže máte sa na čo tešiť. Takže začneme. Dáme sa... Budeme kúzelník. Budeme muž. Môže byť ak cigán. Dobre. Uložiť. Budem sa volať X pomočka troll pomočka teda pomočka X. Sekundičku. Nejaký e-mail si idem nájsť. Zvolte minus. Tak dáme si SHK David, Shake David. Toto je meno nie k dispozícii. Tam sa Davidko. Chyba, aby ste mohli stať členom, musíte podať všeobecné podmienky. Ježišmaria. To je postavu, dáme sa elf kouzelník. Takže meno si dáme DX Fab 3, lebo ja som bol len teraz, začínam od začiatku. Takto. A heslo si dáme nejaké. Dáme si, no. Môže byť. Nech už to ide. Jo. Dobre, takže sme zaregistrovaní, všetko v pohodičke. A môžeme ísť. Tento víkend je hubičkový. No takže, čo si dáme? Dáme si nejaké... No, na minútu 30. A vlastne o čom je táto hra? Server, na ktorom hrám, bude v popisku. Stránka, kde... No, teda server, a kde sa môžete zaregistrovať, bude v popisku samozrejme. A ideme pozrieť, či nám niečo nepadne. 8 až 10, 7 až 11, nič. Dobre, zatiaľ. Môžete kúpiť houby. Postava zatiaľ takto vypadá, sme úroveň 1. Postupne to takto budeme expiť. A už behli 3 minúty. Video bude zatiaľ trvať 10 minút. A uvidíme, jak to pôjde. Ešte chvíľočku si počkáme. A pôjdeme hneď potom skúsiť do arény na niekoho ísť. Dúfam, že toto video sa vám bude páčiť. Na Facebooku robím fanpage, keď tak niekto môže dať like. A už to budeme za chvíľku mať. Uvidíme, čo vyhráme. Ale určite, že podľa mňa áno. Takže 2, 1. To bolo rýchle a hneď aj jednu hubičku sme vyhrali. Niečo sme získali. Hospoda. Na 2 minútky. No tak ja zatiaľ stopnem nahrávanie a potom sa zase vrátim. Dobre, som tu zase a vyhrali sme. Sme úroveň 2. Juch.
trochu. 8 až 10, priemer 9, no to máme také isté. Dáme si, skúsime ísť do areny, litý apart, no uvidíme. Neviem, či ho dáme. Nedali sme ho, nevadí. Litka, túto budeme zarábať peniaze. Stava, pošta, Čech si potom môžeme urobiť, a kto bude hrávať Czech Zen Fidget, tak môže so mnou natáčať občas. Budeme volať spolu na Skype a ja budem točiť. Napríklad môžeme si Slávy pozrieť. Na túto lamu by sme mohli potom zaútočiť, že hos. Jednotka, trojka, 24. Ja som bol väčší level, ja som bol 29 na mojom starom niku. Tak môžeme si dať ďalšiu úlohu. Alebo máme tu rúcho, máme tu na 1.30, tak sa ešte porozprávame. To bude z prvého dielu potom všetko. Koľkátky môžeme ísť pod zemi. Tak. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď tak po prípade palec nahoru. Keď sa vám páčilo toto video, že sa vám úplne, tak môžete dať aj odber. Budem točiť Shake Zen Fidget, Minecraft. Keď tak ešte možno niečo, to mi môžete napísať do popisu. Napríklad. Ešte neviem, čo by som povedal. Keď tak mi napíšte, čo by som mal točiť. Keď tak, keby niekto chcel, tak môžete napísať, že chcete so mnou točiť niečo. Napríklad, neviem, nejakú hru. By som si ju stiahol a mohli by sme ju spolu hrať. Napríklad. Ale budem hrať aj všelijaké iné hry. Nebudem hrať len Shake Zen Fidget. Hrať Minecraft, Shake Zen Fidget a tak ďalej. Budem hrať možno aj čarovný Minecraft, ale to ešte uvidíme. Tak máme tam koniec. Zatiaľ všetky dávame na ranu, lebo kúzelník dáva zatiaľ najvyššie na ranu. Takže, sorry. Pod zemi nemáme ešte kľúč, až keď budeme desinky. Takže pozrieme sa do shopu. Nie, to je zbrojierna. Čo tu máme? Priemer. Priemer 22. Toto si kúpim. Budem ešte lepší než sa. Na čo mi to nejde? Ježi, ja nemám peniaze. Tak ja ešte robím rýchle jednu úlohu, aby som mal tie peniaze. No, robím toto na minútu. Ja to stopnem zatiaľ a za minútu som tu zase. Teda, ja to potom zostriham, takže zatiaľ čau. Dobre, tak som tu zase. Prečo mám taký sprostý pocit, že ešte stále nemáme na to? No jasné. Tak urobíme ešte rýchle jednu úlohu za nejaké peniaze už konečne. Sorry za menší fail. Takže to zase stopnem. A to všetko vlastne potom zostrihám. Takže dobre, kúpime si to a ukončím toto takto video. Dobre, už máme na to, konečne. Tak ja sa s vami lúčim a čaute, uvidíme sa v ďalšom videu. Goodbye. Like a odber. Dík. Čaute.